nás v kostele svaté Anny na pražské křižovatce na krstě této knižky. To vy všetci viete. Možno všetci neviete, volám sa Igor Šebo a ak dovolíte, budem rozprávať svojim materským jazykom a to vlastne preto, aby tento dnešný večer, tento krst bol aj medzinárodný. Na začiatku všetkého bol nápad. Tak mi prišlo do hlavy, že pokúšal som sa to slovo nápad vysvetliť alebo preložiť Poliakom a nepoznal som adekvátny polský výraz, tak som im to opísal a povedal som im, napadla ma myšlienka. Napadla ma myšlienka je vlastne nápad. To sa mi zapáčilo, odtedy to používam. No a ako hovorím, na začiatku bola myšlienka, teda inšpirácia. No a je to kniha rozhovorov. Takže s tou inšpiráciou sa musel stretnúť ten, kto dával otázky, samozrejme s tým, kto na ne odpovedá. Ale ak odpovedá tak a taký, čo má čo povedať, a odpovedá zaujímavo a múdro, čo v tomto prípade, verte mi, sa stalo, tak je to radosť a určite sa na tú knižku tešíte. Dámy a páni, dovolte, aby som medzi nami privítal človeka, osobnosť, umelca, ktorý je dnes večer tým najdôležitejším a je to pán Olbram Zoubek. Dobrý večer. Spomínal som človeka, ktorý musí vedieť dávať otázky. A teší ma, že môžem medzi nami privítať autorku, pani Doru Čechovú. Dobrý večer. Vydavateľské úlohy sa ujal jeden z najväčších vydavateľských domov v Českej republike, Mladá fronta. V jej zastúpení vítam magistra Antonína Kočího, programového riaditeľa divízie knihy. No a na začiatku ten nápad inšpirácie, aby som nestratil niť, tu mali ľudia z projektu Šance. A v ich zastúpení vítam pána Ano, vidím ho. Pán Láso Simek. Dobrý večer. Koordinátor Združenia. Zišlo sa vás tu veľa. Myslím, že to je radosť. Čo poviete, pán Zoubek? Áno. Nepotrebujete ani mikrofón. Jeden z hostí majstra Zoubka sa mu rozhodol venovať hudobný darček. Tým hostom je pani Edita Adlerová. Majstra Zoubka s pani Dorou Čechovou trvali rok a 6 mesiacov. Pani Čechová, poprosím vás ku mne na scénu. A myslím si, ďakujem. Myslím si, že pani Čechová to nemala jednoduché. Prepáčte, majstre, ale dozvedel som sa, že ste odpovedali veľmi krátko, stručne, určite výstižne, ale pani Čechová s tým mala potom trošku problém. Na otázku, kdy ste byl v živote nejšťastnejší, pán Zoubek odpovedal teď. No tak pani Čechová musela samozrejme vyťahnuť posledné kúsky odvahy, entuziasmu, fantázie a možno dámskeho šarmu, aby pokračovala s otázkami, pravda? Spýtala sa, kdy je to ten současný okamžik. Ako pán Zoubek odpovedal, prosím, autorku. Opravdu teď. A také, když se Eva rozhodla odejít od svého přítele, milence, ženicha a spojit svůj život se mnou, to jsem byl moc šťastný. Teď jsem se navíc ocitl v životní situaci, kdy nemám žádná nesplněná přání. To je dost dobrý stav. Samozřejmě, že jsem chromý, hluchý a ubývá mi sil, ale jsem šťastný. Já
Já nejsem výtvarný teoretik, ale zajímají mě životní příběhy, takže jsem se ptala pana Zoubka na jeho lidský životní příběh a protože jsem žena, tak jsem se ptala pana Zoubka na jeho ženy. Paní Čechová je samozřejmě půvabná mladá dáma, ano. Ale trvalo to rok a půl. Stalo se, že vás otravovala? Ani ne. Opravdu ne. Rozumím. Bolo mezi těmi otázkami něco, co vás inspirovalo, dalo vám chuť do života? Co mě inspirovalo? Směrem pozitivním? Ano. Ale jo. Jo? No tak především ta dáma sama, svým vzhledem, svou přítomností, no i těma otázkama. Byly chytrý ty otázky. Krsný otcovia, pan Ludvík Vaculík, Ivan Klíma a pan Jiří Sofie.